Každý rok na Slovensku skrachujú stovky firiem. Prežijú len tí najlepší. Rokmi sa z vás stane šéf, ktorý nemá čas komunikovať s každým. Šéfovia popredných slovenských spoločností chcú prísť na to, čo sa naozaj deje v ich prevádzkach. Počkaj! Preto podstúpia nebývalý experiment. Nechajú sa zamaskovať a v prestrojení nastúpia do svojich firiem ako obyčajní brigádnici. Tak sa šéfovia dozvedia, čo robia zle zamestnanci. A prídu na to, čo pokazili oni sami. Utajený šéf. Dnes podľahneme motoristickej vášni. Pozrieme sa do firmy, ktorá má najazdených vyše 100 rokov. Matador prežil cisára pána, zvládol aj komunistov, ale takmer ho položil návrat kapitalistov. Pred tmou na konci tunela ho zachránil terajší majiteľ, Štefan Rosina. Ja som asi išiel sám proti tisícom ľudí. Rosina vo firme začínal za pásom. Teraz sa v prestrojení vráti do kože robotníka. Ale ako dlho vám to trvalo, nie? Práce kvapná, malo platná. Ja som nemal šancu. Chápe ešte problémy bežného človeka. Nedá sa to všetko stihnúť. Samozrejme vám krátia odmeny. Majiteľom sa nikdy nestretnete. Veľmi bohatý pán. Majú ťa tu za číslo. Čo sa stalo? Štrajkujete? Traja vozíčkári od dňa na deň odišli. A na samotný záver príde veľké odhalenie. Poznáte takto chlapa? To ste boli vy? Kokos. Mi sa nezdá, že by to bolo až také zlé, ak si to povedala, a bolo toho moc. Sledujete show Utajený šéf. Hoci Matadorka je známa každému Slovákovi, málo kto vie, čím všetkým si prešla. Za cisára vyrábala hadice, za prvej republiky duše, za komunizmu aj pneumatiky a dnes robí súčiastky pre automobily. Počas 90. rokov sa však Matador takmer dostal na kolená. Prechod do kapitalizmu si žiadal rázne zmeny a vtedajší manažment na to nemal odvahu. Otec to myslel dobre, len vo finančnom vyjadrení sme skoro skrachovali, by to bol porozdával. Peniaze išli do futbalu, do hokeja, do volejbalu. Títo starí pardáli sa bavili na porade ráno hodinu o futbale a 5 minút obecne sa to neboli miliardy. Štefan Rosina bol v tom čase členom manažmentu. Vedel, že firma potrebuje viac akčnosti a efektivity. Potom som sa rozhodol, že naozaj postavím otázku, že buď to odejdem z firmy, alebo sa to firma zmení a budem riadiť firmu ja. Meniť zabehnutú firmu nejde ľahko, najmä keď v manažmente chýba otvorená a úprimná komunikácia. Rosina mladší však v ruke držal tromfy. Firmu mal prejdenú od podlahy. Začal som v práci ako študent, vtedy bol nástupný plat 1430 korún československé, to si presne pamätám. Tento rok mi pomohol veľmi, keď som potom postupne prechádzal ďalšími pozíciami, lebo keď som mal nejaký problém a dali mi na poradie informáciu manažer, ja som si predtým zbehol do výroby k tým mojim bývalým kolegom, tam som si overil situáciu a potom som mal veľmi ľahké jednanie s tými, čo klamali a tých som postupne povyhazoval. Dnes Rosina plánuje pre firmu nové výzvy, predovšetkým svoj plynulý odchod do dôchodku. Pripravujem sa vedome na to, aby sa nestalo to, čo sa stalo pri mojom prípade predtým, aby potom veľkom šéfovi bola diera. Čiže môj odchod, ani dúfam, že nikto nespozná. Vo firme pracujú dve Rosinové deti. Dcéra Katka a syn Štefan. Kto si myslí, že o nástupcovi tým pádom nie je pochyb, tak si myslí zle. Neboli sme vedení, takže ty budeš mať 18 rokov, tak začneš chodiť do Matadoru, budeš študovať túto školu a musíš ísť týmto smerom, vôbec nie. Takže to bolo také iba na také mimovoľnej báze v podstate všetko. Sa robilo hodne doma manuálne. Chodili sme, ja neviem, na drevo do lesa, malovali sme dom. A paradoxne, ja spamätám, že v tých 16 rokoch ja som odišiel sám od seba brigádovať, čistiť lisy do Matadoru guárenské. A musím povedať, že to bolo koľko razy ako jednoduchšie, pretože keď som bol doma, tak som vždycky musel odprezentovať plán prác na ten týždeň, ktorý prišiel. Ale treba povedať, že na Angličáky sa nejaká tá koruna našla. Na podujatí zóny strednej Európy patrilo prvé miesto Štefanovi Rosinovi. Snažím sa inšpirovať ich, motivovať, aby do toho išli. A sa mi to myslím podarilo, pretože makajú deň, noc. Ja som šťastný, že aspoň môžem hrať teraz detka, že zoberiem im deti skôr a zniznem z roboty skôr a sa starám o moje vnúčky a vnúka. Aha,
Deti sa tam snažíme my trošku viacej pochovať si pri sebe a ty možno dať tým deťom to, čo sme mali my od našej babky, od detka. Taký pokoj, tú férovosť a to myslenie pozitívne. Štefan Rosina chce firmu opúšťať v dobrej viere, že nenecháva žiadne mínové pole nástupcom. Mal by ju teda prejsť znova od podlahy. Chceme, nechceme, rokmi sa z vás stane šéf, ktorý nemá čas komunikovať s každým tej firmy. Ale ktorý zamestnanec majiteľovi porozpráva, čo má naozaj na srdci? Jestvuje len jeden spôsob, ako to zistiť. Šéf sa prezlečie za robotníka. Tak čo tomu hovoríte, mám do toho ísť alebo nie? Podľa mňa by si to mal skúsiť. A určite je aj dobré, že do tej výroby sa vrátiš, lebo si tam vlastne bude začínal. Výroby, ale... Čo by som nastal z toho dotiahnuť je fakt to, že tí ľudia by nemali vedieť, o koho sa jedná. A mali by mi povedať to, čo naozaj ani majstrov nepovedia, nikomu. Dobre, ideme na to. Skúsime to. Ja si nemyslím, že on bude sledovať iba niečo. On aj keď tam niečo zbadá vo firme, že je zlé, on to hneď bude aj riešiť. Dobrý deň. Vítajte, poďte k nám. Úlohou maskérov je spraviť z pána Štefana Rosinu obyčajného pištu. V tomto prípade sa bude volať Branko Rastovič. Bude automechanik chorvátskeho pôvodu. V maskérni dostáva uhrančivý istrijský pohľad, príliš ležerný účes previatý stredomorským pasátom a chrup sťa ukutý z olivového oleja. Ježišmári, to nie je možné. Toto je riaditeľ Štefan Rosina a toto je brigádnik Branko Rastovič. Svojim budúcim kolegom bude tvrdiť, že ho točí televízia do relácie o nezamestnaných. Tým sa vysvetlia kamery na pracovisku. Tu ma ani Boh nespozná. No a napokon ostáva vymeniť aj formu dopravy. Hádam sa Brankovi nebridí. Braňové auto je super náhodou. Branko má vkus. Takže ideme teraz domov. To bude sranda. Budú na zamaskovanie šéfa stačiť 3P, parochňa, protéza a prastaré auto? Treba otestovať. Pán Rosina prichádza na rodinnú grilovačku. Predtým zavolal, že im prinesie klobásky nejaký podriadený. Spoznajú ho. Dobrý deň. Rosinovci? Vlastný pes ma jen spoznal. Tak to znamená, že maska je perfektná, takže sa nebojím, že ma spoznajú. Aj. Niky. Niky, poď sem. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, teším ma. Ježišmária. Ma nepoznala? Nie. Fakt som ťa nepoznala. Keď som ho ja nespoznala, tak myslím si, že ani ho nespoznajú. Či ma nepoznal? Aha. Ale vyši. Ja som ho tiež v prvom momente nespoznal, ale predsa je to môj otec a už poznám tieho Griffy, aj keď chodí, takže potom mi to hneď ako docvaklo. Tam podľa mňa zapasuješ. Myslíš, že áno? Áno, áno. Haló, čaute. Máš mi kvetok? Jak sa voláš? Olivia. A ty jak sa voláš? Eliška. A jak sa voláš ty, chlapček? Leonard. Koľko rokov máš, Leo? Ty ma nepoznáte? Dedo ešte. To je dedo? Aho. To je dedo? To je schudol? On schudol? Prečo schudol? No, sa nepapáš dlho. Deti sa nezlakli, ja som bola až prekvapená, lebo ja som čakala práve, že budú plakať a utekať preč. Asi niekde podvedomí cítili, že to je ich dedo. Dobre vypadá mne. No. Fakt ma nepoznala. No naozaj nie. To nie je možné. No fakt nie, fakt nie. To je ono, ideme auto. Papa. Čau. Čau. Čaute. No a tak rovno z rodinného kruhu ide Branko na nočnú šichtu. Závod v Nitre pracuje na 3 zmeny. Najväčší problém je nájsť zamestnancov práve na tú nočnú. No a ako to prežíva náš zamaskovaný brigádnik? Ja som sa nenarodil ako šéf. Začínal som aj ja na 3 smeny manuálnou prácou. Pre mňa to bude veľmi zaujímavé a príjemné po 35 rokov si znova spomenúť, ako chutná nočná smena. Len aby. Ešte netuší, že na starosť ho má dostať rázna pani Danka. Pani Danka zase netuší, že jej nový brigádnik je utajený šéf. Myslí si, že sa natáča relácia o nezamestnaných a Branko je štatista. Kto vie, ako ho privíta? Dobrý deň, prajem. Dobrý večer. A pracovná doba kedy začína? Trochu meškám, ale ja som netrafil sem poriadne. Na to treba dávať pozor, pracovná smena začína o 10. Zahol som do druhej zákrutky, tak netrafil.
No poďte tedy, nech sa páči, ukážem vám, kde sú v šatne. Ja vás počkám vonku, áno? Dobre. No veľmi by som asi pouvažovala nad tým, či by som si nehala takého pracovníka, ale uvidíme, jak sa postaví k práci. Meškanie Brankovi ešte prešlo, ale prvý dojem dobrý neurobil. Napraví ho. Čo, ho máme ísť obliec? Mladý pán, už ste? Áno, už to bude, už to bude. Nenapravil. Nie je to vhodné, aby prišiel neskoro a ešte si dal ďalšiu polhodinu na to, že sa oblieka jak nevesta pred sobášom. Dobre? Hotovo. Hotovo. To bolo, ako dlho vám to trvalo, nie? Taká mama RDK, akože. Môžeme ísť pracovať? Môžeme. Ale jasné, že ma drbe ma ako tak jemne. Tu sa naozaj musí makať takto. To ma teší ináč, to je dobré. Pani Danka bude Branka zaučať na stroji, ktorý pripravuje kostru palubných dosiek na bodové zvary. Tu sa vám rozsvieti senzor, že ten diel je dobre založený. Toto je prvý diel, tam sa nemáte kde pomýliť. Druhú stranu začíname s týmito malými. Toto hore ide k tvári. Teoreticky je to držiačik na flašku. Ano. Keby vás zaujímalo. A pokračujeme ďalej. To je toľko plechov, že tam sa stratím v tom vždycky, to je strašné. Len nech si to pán majiteľ vyskúša, aké to je. Teraz ako brigádnik musí vyrobiť to, čo ako riaditeľ naplánoval. Pozrieme sa na tabulku, svietia len tie kontrolné svetla. Bytok, toto všetko svieti na zeleno, môžeme spustiť stroj, áno? A už teraz budete sám, áno? Sám. Skúsime sám, no. Tak čo, pán vedúci, bude z toho palubná doska? Toto? Nie. Podľa výrazu pani Danky skôr avantgardné umenie. Teraz táto lopatka ide, to je to isté. Maria. Na toto máte 6 sekúnd. Keď to nezaložíte, vypne sa vám a musíte proces zopakovať. Nie, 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 nie. Nestihli sme, musíte rýchlejšie robiť, pomaly ste boli. Keď sú nešikovní dvaja, ako Pat a Matt, je to komédia. Keď je nešikovný len jeden, je to skôr tragédia. Aha. Hotovo! Niečo mi tam svieti, neviem, čo to no, je. No, čo to je? Viete, čo musíme spraviť? Musíme celý rozobrať. To je to v tom, že keď sa zabudne jeden diel dať, alebo sa špatno dá, tak musíte celý rozobrať. Čiže práce kvapná, maloplatná. Tak, tak. Na flašku si vravela, to je. Áno, na to ste si zapamätali, áno, že to je na flašku. Áno, pamätám. Dával pozor, sledoval, sústredil sa na tú prácu. Nechcem kvázi, že by som ho nejako že chválila, ale je jeden z tých, čo má chuť pracovať. Super. Tak to urobené, nie? No poďte, ideme, dáme si jednu kávu, áno. A je tu kantina nejaká? Nie. A čo máte stravu? Jakú? Nie. Na nočnej smene máme automaty, sú tam bagety, sú tam keksiky, je tam pitie. Čo nemáte balené jedlo? Nie, v noci nie. No, samozrejme, ja som bol hladný. Nie som naučený na nočnej jesť bagetu. Na nočnú smenu máme toto stravovanie. Nič není. Však nič není. Tu máme zásobovača, ktorý by to mal zásobovať. Áno. Ale nenásobuje. A vidíte sám, takže tak. Ale niekedy sa stáva, že to zabudnú doplniť. Som rozčúlený z toho, že som našiel prázdne automaty na stravu. By som to roztrhol dodávateľskú firmu, pretože na nočné ten človek musí mať stravu. Doteraz vyzeral pán šéf nad vecou, ale stačilo nedať mu jesť a z jeho nadhľadu ostal len hlad. A ako sa vám páči tu? Toto je strašná makačka. Rúno. Jakože dosť namáhavé to je. Ťažké. Pre mňa málo platené. Málo platí, aj. Uh-huh. A koľko som zarobil tuto, keby sa robil nočné? Za jeden mesiac? No. 3,50 mám na hodinu, 3,65. Ale každý, kto sem nastúpi, má viac. Určite viacej, no. Robia to isté ako vy? Áno. Jak to je možné? No, ako je to možné, tak neviem. Ako je to možné, ale majú. Keď je to len o 30 centov, alebo o 40 centov, ale aj tak majú vždy viac, jak ten starý zamestnanec. A keď on má väčšiu hodinovku, tak on by mal učiť vlastne mňa. Možno keď vás budú prijímať, budete mať viac na hodinu, jak ja. To asi nie. Alebo sa platovo vyrovnáme úplne.
Nových ľudí musí splatiť tak, ako platí konkurencia. My skúšame dorovnať tým mzdy postupom času, aj starším pracovníkom. Ale teraz to bol nabitý plán. A čo spraviť, keď nemáš? Tak musíš proste zobrať rýchlo ľudí. Žiaľ Bohu, dať im plat, ktorý je na trhu. A teraz ťaháme k tomu tých starších pracovníkov. Je to nespravodlivé, ale taký je stav. A to je ten, že málo ľudí asi je, nie? No však práve preto by si mali tých starých zamestnancov asi vážiť, nie? To áno, no. Vy čo hovoríte, váš názor? To ja si asi myslím, áno, nie? Mali keby ste zamestnávali, tak si nevážite starých zamestnancov. Tak samozrejme, že áno. Dosť mi to ťažko počúva, že naozaj tí ľudia to vnímajú veľmi živo. To riešime nejako, to nie je naraz urobiť. Na to potrebuje minimálne pol roka, rok, aby som to dorovnal. Pán továrnik by mal počúvať pani Danku. Inak mu tu o 3 roky budú pracovať len také nemehlá, ako je on sám. Tak čo? Dlho. To trvalo, no. To je fajn popera. To musí trvať 3 minúty. Za 3 minúty. Za hodinu 20 kusov. Nesplnili by ste jednak normu. A po druhé by vám nedali výkonnostné prémie alebo odmeny a išli by ste domov s holým zadkom. Keby sa produkovalo takýmto tempom, jak sme produkovali my dneska, tak by asi skončil v tejto firme. Takže majte sa krásne, tešilo ma, že som vás poznala. Bola si úžasná. Opýtam sa, brali by ste ma sem? Áno, brala, ja určite brala, tak. Ale musíte zmeniť príchod do práce. Ale slúbujem, určite áno. Pravím. Veľa zdravia. Dovidenia. Ďakujem. Tí zamestnanci, ktoré sú u nás viac ako 5 rokov, si musíme vážiť ďaleko viac a preto musím čím skôr vyrovnať ten rozdiel voči tým, čo prichádzajú dnes. Ale catering, to musím riešiť hneď. Zodpovední majú šťastie, že je 6 hodín ráno. Nebude telefonát. Je to otázka pomerne vážna s tým jedlom, takže teraz som poslal mail kompetentným a tieto budú hneď ráno riešiť. Keď mi moji odborníci hovorili, že tu ekonomicky nevychádza teplá strava, a že dá sa žiť o bagete, by mali si skúsiť tú nočnú, kde teplé jedlo je potrebné, tí ľudia to potrebujú. Je tu druhý deň. Náš utajený šéf nechce meškať a tak dúpe na plyn, čo to dá. A keďže nedá, držme mu palce. Spal som iba zo pár hodín a mám ďalšiu smenu. Sú tu aj iní ľudia, uvidím, ako to zvládajú oni. Ostávame v Nitre, ale tento raz mierime do haly, kde sa nituje. Branka bude mať na starosť mladý robotník Michal. Ten verí tomu, že Branka natáča televízia do relácie o nezamestnaných. A tak napriek kamerám nebude tušiť, že ide o jeho šéfa utajení. Dobre, vy ste pán Laduna? Pravý, áno, Laduna. Dobrý deň, Michal. Poslali ma sem za radu práce, že mám za vami, že ma budete naučiť. Áno, zaučím vás, ukážem vám pracovisko a ukážem, jak sa to bude robiť. Áno. Vloží sa do príprav. Áno. Dajú sa nity a s nitovatou pištolou sa budú zaťahovať. Lenže veľký pozor pri tom, nesmiete pustiť pištol skôr, jak sama nevyjde. Odkiaľ nevyjde? Z nitu. Keby náhodou tá pištol ostane v tom, tak ju musím rozobrať. To vyzerá tak jednoducho, že by to mohol zvládnuť aj riaditeľ. Dobrý deň. Konečne sme šéfovi našli robotu, pri ktorej si nespraví hanbu. No, toto je prípad, keď budeme musieť rozobrať pištol. Ježišmarie. No tak nie. Hanba predsa len je. Zabudol vytiahnuť. Keď dvakrát zanitoval, tak som si myslel, že to bude začiatok jeho konca. Zlý kus? Môže ísť do separátora, chodiť odtade to. Tak je basketbal. Áno. Čím väčší kus, tým väčšia sranda, oni sa zlaknú. Nemal by toto opravovanie robiť niekto iný ako robotník? Mal by to robiť doraďovač, ale on na nás nemá čas. Aha. Vieme si to spraviť sami. Ale toto tak. Neurobiť sám, toto je mechanik. Je to jednoduchá, vec úplne. Michal, toto je pásová výroba. Iniciatívny robotník je horší ako chýbajúci zoraďovač. Je potrebné definovať zodpovednosť, kto to má robiť, a to musí byť jeden. A to je zoraďovač. Brigádnik Branko má za pištol zlý bod u Michala. Michal má za pištol zlý bod u šéfa. Ale keď robota ide od ruky, hriechy sú odpustené. Tak s Brankom sa mi pracovalo veľmi dobre. Pochopil robotu takmer okamžite, čo u niektorých ľudí býva veľký problém. Budeme sa držať plánu. Je tu druh materiálu a vlastne množstvo, ktoré potrebujú. To sú pusy. Áno, koľko potrebujú. Vidíte, često to je moc.
Nedá sa to všetko stihnúť. Tak je to zvláštne, že na takéto pomerne jednoduché operácii sa nestihajú výkony a to sa musí ako zlepšiť. A to musí nájsť systém, ako zrýchlime proces a budeme plniť normy. To sa mi zdá tak dosť komplikované, že sa nedá robiť nejako jednoduchšie takéto? Bolo by lepšie, keby tie kusy môžem naraz robiť aspoň 3-4. Keby je to na mne, ja by som dal väčší ten prípravok, kde si môžem dať naraz viacero kusov. Máme tu komisiu na zlepšovacie návrhy, ktorá by mala pracovať. Tým práve stále ten šéf tvrdí, že moc zlepšovákov nie je. Potom vidieť u neho, že inovácie je dosť. Teraz nefunguje tu zlepšovacie hnutie žiadne? Neviem o žiadnom. Keby aj funguje, tak ja neverím tomu, že by na to niekto reagoval. To je presne ten prípad, keď šéf chce inovácie, pracovníci chcú dať informácie a inovácie a niekde medzi tým vzniká rumor a to je ten priestor, ktorý musím vyčistiť. Anglické okienko. Rumor znamená fáma, ale teraz nasleduje break, čiže pauza. Koniec anglického okienka. Nápady tuto vo firme by boli, lenže ja keby chcem niečo navrhnúť, tak ja potrebujem vedieť, koľko financií môžem dať do toho projektu a takéto veci. A to ja tu nebudem s nimi riešiť. To, že vedenie, oni rozmýšľajú nad tým, dať tam senzory, všetko na elektriku. Nie vždy je nová technológia riešenie. A si nejak vynálezca? Keby mám financie, tak určite som. Čo te baví, ako nejaké nové materiály alebo čo? Strašne ma zaujíma vesmír, astrofyzika a takéto veci okolo hviezdy, toho. Hviezdy, to zaujímavé? Strašne, neskutočne. Také. A máš ďaleko hľad? Pozeráš na hviezdy? Nie. Je to chlapec, ktorý je pre mňa taká nová povaha. Jasne. Nie je to taký typek, ktorý proste sa len, že ho vedie prúd. Je sám sebou a je iný. A to je bomba. To je dobré. To treba u tých mladých podporovať. Myslíte, že ženatý ste? Nie. Mám tu priateľku, tu mi robí. Ja mám jednu babu 33 rokov, že jasne, aby som nevymenil. Žena pracuje? To sa stará u deti. A ju sem dostať. No čo, pani Rosinová, beriete? Muž si urobil očko u Michala a to už je iná známosť. A tak vznikajú tie komunity a na to sa dá potom postaviť to, že sú komunity, rodiny vznikajú a potom ďalšie generácie zamestnancov. No to je veľmi dobrý úkaz. Dones nám materiál na nitovanie. 322. To má tvoje číslo. Aby ste manipulant? No. To je manipulant, no? To, čo vozia oni, to sú manipulanti. Vozíčkari, manipulanti, jašterkári. Zásobovači, no. A počuj, čo sa stalo, štrajkujete? Ja ti poviem takto. Keď dojde voľakomu, má nadčasy a dojde voľakomu 650 eur výplata. A to prečo prišla taká výplata? Ja sa nepýtaj. Som rád, že som tu. Som dneska konečne si čuchol tomu, že priamo na mieste, náhodou bez nejakej prípravy došli chlapci a sa bavili predo mňou otvorene o tom, čo by som možno nikdy sa nerozvedel. Nie sú to dobré správy. Traja vozíčkári práve dnes dali výpoveď, pretože nedostali odmeny. Ostatní pracovníci sa zľakli, že sa to môže stať aj im. Uvažujú o štrajku. Som nepočul nikdy v živote u nás slovo štrajk. Tak som prekvapený. Šéf vie, že situáciu treba urýchlene riešiť. Ale čo má spraviť, keď je v roli brigádnika? To, čo sa robí, keď je prúser. Vypýta sa na toaletu. Ale nejde. Za rohom volá riaditeľke personálneho. Morgašová, Matador, Vrábla, prosím. Inge, zdravíčko, dobrý deň, prajem, Števo. A dobrý. Ja som teraz tuto na tom pracovisku jednom a došiel ten asi chalán nejaké to vak. Ma prekvapilo, že sú teraz nejaké také veci, ako dokonca že štrajk, že tuto sú nejaké manipulanti. Viete o tom niečo tuto, čo je vnitre teraz? Áno, aj sa to rieši, pán prezident, lebo tam boli stanovené nejaké kritéria. 100% prítomnosť v práci, to znamená žiadne paragrafy, žiadna PNK, nič. Mali odpracovať dve nadčasové zmeny navyše a traja vozičkári, čo teda do dňa na deň odišli, tak nemali túto podmienku splnenú. No, lebo to znamená, no, že teda my sme neporušili pravidlá, áno? Nie. Dobre, ale ja im to bolo vysvetlené, lebo treba asi viacej s nimi hovoriť. Čo sa komunikácie týka, no už to musím preveriť. Je tá možnosť, že došlo k zlej interpretácii vecí nejakých, lebo sa tu menia systémy záchodu, ale to treba odkomunikovať s nimi, takže tam bola podľa mňa chyba. Na vécku sa dá byť bez podozrenia len chvíľu, a tak kríza, nekríza, treba sa vrátiť k pásu ako brigádnik Branko. Ale šichta sa končí a tak miesto makačky je zoznamovačka. Ja ťa zoznamím. Dobrý deň. S mojou
polovičkou Marianka. Braňo, Marianka. Ahoj, som Branko. Ja si s tým týkam, určite. Ja budem týkať. Tak čo, bereš ma do roboty, či nie, keď som bol s tebou? Ty myslíš, že není o čom, ja sa prihovorím aj uvedenia. Bude taký dobrý, keby bolo, dobre. Ďakujem ti pekne. Tak ten chlapec má plno technických nápadov, ako ktoré veci zlepšiť. Asi po teraz moc nebol počutý, tak spravím z neho možno šéfa komisie pre posudzovanie zlepšovacích návrhov. Michal chválil brigádnika a šéf chválil Michala. Bol by to pekný deň, ale nie je. Firma má problém a ten treba riešiť. Lenže čo zmôže šéf, keď je ďaleko? No čo? Nahúka do telefónu. Haló, čau Palo, ahoj. Vieš o tom prúsere, čo to bol s odmenovaním? No, viem o tom, ale my sme neurobili žiadnu chybu. Nie, práve, že sme nič neporušili. To je jedna vec, neporušíme nič. Druhá vec je, ako to komunikuje s ľuďmi. Ale neviem, čo na tom nechápu. Počúvaj ma pekne. Ráno máš meeting s ľuďmi a ja chcem vidieť presný program, ako im to vysvetľuješ. Jasné to je? Jasné. A buď taký láskavý, buď presný. Čau. Je tretí deň a kým náš maskovaný šéf ešte len získava maskovanie, prichádza hlásenie o vzbúrených vozíčkaroch. Palo, ahoj. Jak sa máme? Bol som tam, odkomunikoval som to s nimi, ukludnil som situáciu, takže žiadny štrajk nebudem. Dobre. A budeš s ľuďmi hovoriť častejšie, je to jasné? Jasné. Dobre, čau. Fajn. Ale to už brigádnik Branko musí kopnúť do vrtule a letieť do Nitry. Čaká ho let iný. Bude to letovanie. Ja som si kedysi sám bodoval výfuky, takže hľadám, nebude nejaký problém. Vrátom tu ľuďom dlho trvá, že neplia normy, tak uvidíme, čo s tým bude. Musím to preskúmať. Toto je Alenka. S radosťou súhlasila, že zaučí nášho nezamestnaného brigádnika Branka, aj keď pritom budú televízne kamery. Kolegov málo, roboty veľa a nestíha sa. Každá ruka bude dobrá. Ale že či aj tá Branková, to sa ešte uvidí. Prišli ste sa zaučať? Dobre, ja som Branko. Ja vám ukážem, čo musíte v prvom rade vedieť. Čiže dneska budete ma školiť na robotu tu. Na bodovačke. Na bodovačke, aha. Vy to máte to číslo? Máte to tu. Sa to lestne. Ja slabo vidím, ja už mám, som starý chlap. Ja mám 4 oči, ja nevidím. A vidie, máte dobré oči, nie? Čiže vidíte? Nie, mám silné okuliare. Dáte si do prípravku. Musíte to tam zasunúť úplne po koniec. Nech sa ľudí. Ježiš, vyťahnite, tam sú 4 sekundy. No. Teraz som nestihol. Ja, že to robím dlho, tak tam mám 4 sekundy, ale vám bude musieť dať aspoň 8. Ja som taký chromtavý. Nie, to sa každý začiatočník, ano. To sa učí, tak má viacej sekúnd. No a toto je problém s nováčikmi. Nestíhajú normu a to firmu stojí peniaze. Tie, ktoré by čisto teoreticky mohli dostať tí skúsení, čo normy stíhajú už dávno. Trošku rýchlejší, lebo ja som vo veľkom skrze. Toto ste už mali mať zaplnené. Ježišmarja, tak maka mám predka. Ale toto to ináč nejde. Musíte rozmakať. Zmakať, hej. Lebo takto by ste si nezarobili tu ani na slanú vodu. Toto zelená, ja dobre. Keď nemáte plnenie, tak samozrejme vám krátia odmeny motivačné. Alenka sa prestáva usmievať a nálada hustne. To, čo naopak redne, sú zásoby materiálu. Idem si zobrať materiál a vy sa snažte. Mám sám, hej. Dobre. Takže trošku pohybu. Dám. Nespite. Materiál by mali priniesť vozíčkari, čiže manipulanti. Ale ako vieme, manipulovalo sa s nimi tak neodborne, že sa nejdú práve pretrhnúť. Manipulant bol lenivý hľadať opačnú stranu. Manipulanti sú špekulanti. Hej. Nedovezú to, čo majú doviesť. A potom musíte makať vy, nie? Stane sa, že človek potom stojí aj 3 čtvrte hodinu, kým mu donesú materiál, čo by sa nemuselo stávať. Niektorí sú dobrí, niektorí sú leniví. A keď majú aj chvíľu času, tak sa nechajú prosiť a mne toto strašne vadí. Povedia, čo by som sa namáhal. Asi, oni majú svojho šéfa? Tak. Majú svojho šéfa, nie? Hlak je ten, že ako ma to prekvapilo nepríjemne, že Alenka dneska išla pre materiál a to takto nemôže byť. Máme tu celý útvar logistiky, tak sa na to bude musieť pozrieť. Ale riaditeľ tu nie je kvôli zvarkom. Riaditeľ chce vyzvedať. Priestor na to má počas krátkej prestávky. A ty si hovorila, že máš problém s očami nejaký, nie? No aj mne každý rok horšie a inak akože aj tento rok už cítim, že už tieto okuliare mi nestačia. A prečo potom chodíš na takú ťažkú robotu, keď máš takéto problémy s očami? Nemám na výber, z čoho budem žiť. Si sama ty? Sama som.
A bývaš v dome, baráku? V rodinnom dome bývam, po rodičoch, a ten ešte, akože, na ten som si zobrala úver, čo vyplácam akože súrodencov. A ešte mi priateľ zomrel, tak už absolútne nič sa nedá, že to je už o ničom. To som počul, že vlastne priateľ bol tu, robil vo firme, áno? Tu robil vo firme. Išiel na nočnú a dostal infarkt a viac sa nevrátil. Tak to nemáš ľahké potom, keď ty sama musíš ešte barák opravovať. Žiješ v dome sama alebo s niekým? Nie, akože s niekým. Mám psika. Áno. No, to mám akože ešte po priateľovi, akože to sme si spolu zadovážili. A toho mám akože takého spoločníka. Tak pri tom ťažkom údele ešte, že má Alenka toho psíka, aj keď by mali byť asi dvaja, lebo ona mala dvoch psíkov, otrávili jej ich a myslím si, že by mala mať ešte jedného. Bolo by pekné vypočuť si Alenkin príbeh do konca, ale vo fabrike na to nie je čas. Treba sa vrátiť za pás a dohnať zameškané. Ľudské vzťahy sú pekná vec, ale tu ide o veľa. Tu ide o prémie. Prvý dojem zvyčajne klame. Som bola až veľmi prekvapená, že sa to rýchlo naučil. Náš utajený šéf si usilovnou prácou Alenku získal a tak sa odvážil na tenký ľad. Začal sa pýtať na vedenie. Ja som dneska videl takého šedivého, tuskatého, to je majiteľ tu bol? Riaditeľ. Máme riaditeľa, potom máme generálneho riaditeľa a majiteľi sú válo kedy. A to je majiteľ? Rosiňa. To je kto? Veľmi bohatý pán. Áno. Asi čakal pochvalu, ale dostal výpis z účtu. To je pre mňa nový pocit, vďaka tejto relácii, že bola vedľa mňa a si neuvedomila, že vlastne hovorí s jedným z majiteľov. Majiteľom sa nikdy nestretnete sám do živoci, ako on vo výrobe je veľmi málo. Prejde cez výrobu majiteľ, ale ako oni nekomunikujú so zamestnancami. Vôbec nie. Výrobným robotníkom. To by sa malo, nie? Ja som rada, keď sa zastaví raditeľ. Áno. Povedala, že majiteľ sem chodí málo kedy, že ho videla pár razy, že málo hovorí s ľuďmi, čo on asi bude musieť zlepšiť. Šichta sa chýli ku koncu a treba povedať, dnes si riaditeľ hanbu nespravil. Ale spravila si hanbu fabrika. Alenka, ďakujem pekne. Praj veľa zdravia, vidíme sa. Praj veľa zdravia, ďakujem. Ahoj. Dnes som počul, videli sme nejaké kiksy v manipulácii a vychystávaní. Niektorí ľudia nemali a stáli kvôli tomu, že nemali diery zo skladu. To je vec na zlepšenie a ja sa tomu budem isto rád venovať. Po stretnutí s Alenkou ostal náš šéf rozcitlivený a tak zavolal domov. Haló, čau toto. Čau Kačenka, ahoj nás, jak sa máte? No, dobre sa máme, čo si stalo, čo tak neskoro voláš? Akurát sa ušiel na hotel, všetko v poriadku, len už mám toho plné zuby, fakt. Jak sa máte, Kati, vy, čo nového? My dobre, celkom, deti sú zdravé, chodia do škôlky. Hej. A jasné, mama tiež v pohode. Už by si sa aj mohol vrátiť, lebo už to chýba, že aj vo firme sa tu kopia veci na podpis hlavne. Dobre, Kati, ja by som radšej bol v robote, neboj sa. Prajem pekný večer, dobrú nocku. Dobre, pozdravuj. Ďakujem, tešíme sa na teba. Pa, pa, čau, čau. Čau. Asi starnil, som utiahaný asi ako kôň. Jednak sa musím kontrolovať zhrbený a boli z toho krky. Hlas držať, pozornosť, pýtať sa ako Branko. A nepustiť, ja som živelný človek, a nepustiť sám seba von, je to ťažké, náročné. A je tu štvrtý a posledný deň šéfa v utajení. Dnes si chce posvietiť na dva najväčšie personálne problémy, na ktoré narazil. Na zoraďovačov a na vozíčkarov. Viacerí mi povedali, že chýba u zaraďovači. Ja sa dneska chcem na to pozrieť, kde sú a čo vlastne robia. To nie je možné, aby tu neboli. Toto je pán Ladislav Tóth a to, čo práve robí, je zoraďovanie. Inými slovami, práve presne nastavuje stroj na výrobu konkrétnej súčiastky. K nemu mierí náš utajený šéf. Ladislav však verí, že ide zaučať brigádnika Branka, ktorý je štatistom v relácii o nezamestnaných a preto ho natáča televízny štáb. Zdravím, ahoj. Dobrý. Ja som Laco Tóth. Dali mi vaše bežo. Áno, to je ono. To je ono. Môžeme si týkať, že? Áno. Samozrejme. Jedná sa o to, že budem ťa zaučať zoraďovanie.
Zuraďovanie je precízna a háklivá robota. Stačí malá chyba pri nastavení a zo stroja polezie zmetok za zmetkom. Všetky tieto, čo sú žltom, to sú barány. Musíme dať barána hore. Poď ideme zuraďovať. Juro, počkaj! Prvý dojem z bránka bol, obával som sa, že či niečo pochytí. Nevedel, do čoho ide. Je tu dosť náročná práca. Poď, ideme si dať podložky. Tieto kamene, ešte pozriem, či máme tie kruhy. Dobre, vypodložíme si, ako budeme potrebovať. Ako vieš, ktoré je ktoré? No, už si vypodložíme. Doteraz to vyzeralo, že zoraďovači chýbajú, lebo sa flákajú. Teraz vidíme, že zoraďovači makajú ako šroby. Problém je, že ich je zúfalo málo. Spodok, vrch máme. Dobre. Trochu to robí rýchlo na to, že trénuje niekoho nového, ale veľmi dobrý mám dojem z neho. Je to troška veľa informácií naraz. Moc. Ja to ešte skontrolujem pre istotu. Môžem dobre byť, ale musím skontrolovať. Áno. Ešte slabo, hej, ešte musím silnejšie. Dobre, no, už ja mám v ruke. Ja som nestihal sledovať ten tok informácií. To bol uragán, smršť. A to by sa tu musel, aby ste mohol dlho. Keď chceš byť dobrý fachman, na toto tak rok. Rok. No tak toto náš bránko za deň nedobehne. A treba povedať, že ani žiaden iný nový zamestnanec. Prvý problém so zoraďovačmi je teda dlhá zaučacia doba. Máš hľadačku riadnu, ale máš teda, nepovedz. Niekedy tak je, že dokážeme tri lisy priebehu hodiny dvaja zoradiť, kolegovci, keď sme takme zohratí. Tri lisy? 20 minút na lis. Sme na jednej smene po dvoch zoraďovačoch. Máme 10 lisov. A ten stav, že keď niekto z nás omarodí jeden, nemáme náhradu za seba, že keď by som ja niekoho poprosil, že aby zastúpil toho kolegu, tak je tam veľký problém. No, to bude druhý problém. Zoraďovačov je málo a noví nepribúdajú. Nemajú odkiaľ. Ja tu robím 37 rokov v tejto firme. No, ja som sa pre firmu učil. Na lisovni som vlastne začínal ako... Si videl veľa šéfov už tu, nie? No áno, 8 riaditeľov tu som prežil. 8 riaditeľov, po. 8. Laco je práve jeden z zamestnancov, ktorí sú unikátni, lebo odrobil tu 37 rokov bez zmeny a bolo na ňom vidieť, že vôbec nie je ani starý, ani unavený, ale by to sám od seba. Ty tu najstarší tu? Môj kolega, tento, čo je tu, tam, ten je tu 40 rokov už pomaly bude. Ale hovorím. Áno. A môj kolega, čo je na druhej zmene, čo bol ráno, ten je o rok menej. Tu sme tak, že 35-37 rokov sme tu. Koľko rokov máš ty? Ja? 55 som mal v septembri. 56. 56? No. Tak si starý cowboy teda. No, pôjdem ti pre pivo, dobre? Nie. Ja tebe pôjdem pre pivo. Dobre. Ja tebe. Takýto tu musí byť viacej ľudí, ktorí sú tu, nechcú meniť zamestnanie, sú dlhoročne lojálni voči firme. Takýto, keby bolo viac, by som bol veľmi šťastný. A ja som aj neuvažoval, že voľade odísť. Ja som zase taký domáci typ, že ja mám rodinný dom, postavil som, zakiaľ sa dalo, dve deti, mám vnúčku, bývajú s nami jedna rodina ako mladí, podkroby som im celé podkrovie prerobil. Ja som mám vnúčku, no to je zlaté. Ježišmarja. Máme asi veľa spoločného v tom, že tiež miluje svoju rodinu. Chová doma hydinu, takisto ako ja, pálí marhulovicu. Takže ako je taký normálny človek, ktorý má tej rodine dobrý vzťah. Vieš, za to som aj nikde neodchádzal, pretože všade, kde ideš, musíš si hľadať nových šéfov, nových kamarátov, nových ľudí. S každým sa skamarádiť a takto tu už viem, že čo si môžem dovoliť aj. Z každého poznáš. Ja sa dochovajú starším ľuďom. No čo, ako, aký starší, čo sa budú chovať? Majú ťa tu za oného. Za číslo. Že ja mám osobné číslo. Tak niekedy sa tak, ak správajú, ako s číslom len. Nikto nebere do úvahy, či som tu ja, že koľko rokov mám, že mal by som zarábať neviem koľko tisíc eur. Prd barani. My máme vo firme systém, ktorý hovorí o odmeňovaní tých dlhoročných pracovníkov a asi to je málo. Asi ešte niečo vymyslíme. Takže, Bráňu môj, ja sa budem s tebou lúčiť. Bolo mi potešením. Ocko, ďakujem pekne, ďakujem. Ahoj. Bude pracovať s mojim bratom teraz ďalšie 4 hodiny a verím tomu, že mu troška dá zabrať. Brat je tiež tvrdá natúra, takže asi si zgustne. Juraj robí na pozícii, ktorej sa hovorí všeliako manipulant, vozíčkar alebo jašterkár. Alena tvrdila, že sa flákajú. Tí u Michala chceli štrajkovať. Teraz má náš utajený šéf šancu zistiť, kde je problém. Veľakrát som počul, že je problém s vozíčkarmi a s logistikou a neviem, čím to je. Ja sa na to chcem pozrieť. Juraj Tot. Dobrý večer, prajem. Som Branko. Tak tu máte pripravený vozík, jeden tu je druhý môj. A čo ideme robiť? Ja neviem, čo máme robiť. Akorát ma poslal sa Laco. Čo budete robiť? S týmato paletama sa budete presúvať na to druhé miesto. Od A do bodu B. Na prvý pohľad, tak dojem bol taký... Som rátal s ním, že nebude z toho asi nič.
Neviem, či máte nejaké skúsenosti s tým. Ja som na vozíku bol parazí, ale uvidím, neviem, aké toto je typ vozíka. Môžeme si to vyskúšať na prázdno. Ja som to kedysi skúšal na vozíku, ale motorových vozíkoch. Tak skúsim, či to ešte viem. Tu je hore. To je hore. Dole. Je dole. Zdvihy. Hore, dole, na prázdno. Oj, do prdele to. Rýchle. Tak. Ty brďo. No bo to sú také palety, zvyknú padať. No. A bacha, aby som ťa nepridabil náhodou. Pridaj. Tak, dobre. A je taký trpezlivý, to je podobný týpek, fakt sa podoba na Lace. S elektrickou jašterkou to Branko zvládol. Postupuje na úroveň pre pokročilých. Elektrický vozík. Tak toto je 3,5 tonová kára. Elektrická, otvoríš, áno, no. Kľúčik ti dám. No, tu je brzda, áno, brzda a plyn. Vyskúšaj si na prázdno. Vyskúšaj si. Zapni si predné svetlá. To je naopak na volant. No, to je naopak, ako na aute. Troška ešte hore daj. Ešte jemne hore, tak, dobre. Dobre, môžeš. Nevadí. Chytil aj zadnú paletu, nevadí, to je nič, odskočilo. Naozaj s tým už Branko kedysi jazdil. Ten Juraj má nervy priam z ocele. No, myslel som si, že bude to troška viacej ovládať, ale no, do všetkého treba roky aj prax nejaká. Tak tieto tri, prvé a druhé, preniesieš tam. Ja musím odísť, no, lebo prišlo auto. Dobre, dale. Ale strecha, nedám. Nemali by na tieto veci dávať vodičák? Mali. Ako do prdele. Čo sa stalo? Netrafil si tam? Som to pozeral. Potom už som bol veľký frajer, tak som to napálil a dokonca mi to padlo na ksicht, na hlavu. Chvala Bohu, to bola pevná kabína, boli to len plastové palety. Tak som si uvedomil, že musím asi na to mať naozaj prax. Nevadí, no. Ale no, niečo rozbil. Nič sa nerozbilo, nič. Nie, nič sa nerozbilo, chvala Bohu. Ešte, že sa nič nestalo, ale ten Juraj je taký pohodák, že mu to možno šéf zráta ako nedbanlivosť. Do prdele. Nevadí. A počkaj. Nič sa nestalo, tak to je hlavné. Palety, čo sa poskladajú a hotovo. Na druhej strane, Juraj sa roboty nebojí. Ani tej, čo mu Branko vyrobil navyše. Ak sú vozíčkari takíto obetavci, ako s nimi môže byť problém? Veľa nových pracovníkov je tam, ktorí sú nie takí zodpovednejší ako my, čo sme tam starí zamestnanci, že nám záleží na niečom. Jemu záleží na tom, že prídem do roboty, odrobím a čo si spravím lepšie alebo horšie, to jeho nezaujíma. Ako dlho to robíš? Asi už dlho, čo? Ja už 24 rokov som tu. Ja som sa vyučil za druhú firmu a brat Laco sa učil tu. Zdá sa, že vo firme sú dva druhy vozíčkarov. Tí, ktorí v Matadore zaparkovali dávno a majú to tam radi, a tí, čo prišli toť a už aj myslia na odjazd. Ľudia tam moc dlho nevydrží a je tam veľká fluktuácia. Takže keď sa takto ľudia menia, ani nie je divu, že veľakrát je problém s tým. Preto treba tí ľudí stabilizovať, aby tam bol stabilný tým. Ale vy ste fakt podobný s Lacom. Ste podľa aký pohodiaci obidvaja. Robíme vína, zaujímam sa o vína. Jo, koľko máš litrov vína? To len pre zábavu. Poviem tak, jak je. Že ma to baví a nie, že by som nejako hodoval popíjaním, takže to nie. Ešte manželka ma vlastne nevidela. Pripitého, pripitého ovec. No, takže potom sa doplňa ty vás s Lacom, niekedy ty máš, hovoríš, víno nejako, on vraví, že no. Barac pálinku. Tak ja pálim, ja dnes hovorím, domáce ovocie zbieram, čistú slivku alebo marhule, hoďčo. No, aký máš šéfov, tuto je to v poriadku? Niektorí sú solidní, normálni a niektorí sú takí, že myslím si moc veľa o seba, vieš. My máme nového šéfa, no horšie je tam, kde Laco robil. Ten jeho šéf má problémy, chce ísť na dovolenku s manželkou, dnes ste ho pustí, robí mu problémy. Lacovi? Lacovi, no. Prečo? Skrátka, že nemá tam koho dať, že má asi za seba nájsť nejakú náhradu. Preto povie vedúci, že nájdi si za seba náhradu, ja koho. A to mu povedal predtým, dosť dlho mu to povedal, že má dovolenku? Áno, nechci ho pustiť. Že jeho to nezaujíma. Že na čo chodí s manželkou na dovolenku? To ti povie vedúci, no. To je blázon. No vážne. Takýto diskusii majstri s operátormi, s ľuďmi z výroby je strašne veľa. Ja som sa to už napočúval strašne veľa. Trochu to berem z rezervou, pretože človek nevie, kde je pravda, ale sú veci, ktoré sú už cez čiaru a keď majster nepustí na dovolenku niekoho, kto má nahlásené dlhodobo a má to kúpené, to už je trošku moc. Takže tú dovolenku Lacovi vynahradím. Tak ešte raz, veľa zdravia. Dobre, ďakujem. Ďakujem aj ja. Tak, čau, vidíme. Dobre, čau. Čau.
Po štyroch dňoch zažil náš utajený šéf asi všetko, čo mohol. Zistil, že normy sa nedajú stíhať. Trošku rýchlejší, lebo som vo veľkom skoze. Nedá sa to všetko stihnúť. Samozrejme vám krátia odmeny. Noví zamestnanci nevedia pracovať. Čo sa stalo, štrajkujete? Traja vozičkári do dňa na deň odišli. Starí zamestnanci sa cítia nedocenení. Majú ťa tu za číslo. Keď on má väčšiu hodinovku, tak on by mal učiť vlastne mňa. A dobré nápady nikto nepočúva. Potom vidieť u neho, že inovácie je dosť. Nastal čas všetko vyriešiť. Netuším, čo si mám o tom myslieť. Aj výpoveď nám môžu dať. To je vážna veľa. A to poznáte takto chlapa? Ste boli vy? Mi sa nezdá, že by to bolo až také zlé, ak si to povedala a bolo to hovoríc. Branko Rastovič odkladá rozšafnú hrivu prímorského Celadona a mení sa naspäť na uhladeného elegána Štefana Rosinu s katalógovým chrupom a luxusnou jašterkou bez vidlice. Mám veľa námetov, budem to musieť spracovať celé ešte hlave, ale je to pre mňa úžasný pocit po dlhej dobe si naozaj môcť vypočuť tých ľudí tak, že ma nepoznajú. To je pre mňa to super, to mi bude chýbať. Ale kým sa so svojimi zamestnancami poráta, ako si zaslúžia, plný dojmov si predvolá manažment. Toto bola skúsenosť pre mňa absolútna. Po toľkých rokoch som sa vrátil naspäť na miesto činu a tá debata s ľuďmi napriamo, to je niečo úžasné. Ako naozaj treba častejšie asi hovoriť aj z tých vyšších úrovne, pod dve úrovne nižšie. Jeden z faktov, ktorý budeme musieť dorobiť a pohnúť s tým našim programom, tí ľudia, ktorí robia roky u nás, majú niekedy menej ako tí noví. A ten pocit nespravodlivosti je tak silný, že tí ľudia proste sa ma pýtali, no čo mám si robiť, ja tu chcem ostať, ja chcem pre tú firmu pracovať, ale on má vyššie ako ja. A to naše odmeňovanie po nejakých rokoch, dekádach asi budeme trochu musieť zlepšiť. Ale čo budeme musieť urobiť, budeme musieť dať tí ľudia viacej dohromady a pravidelne inšie robiť výrobné porady s ľuďmi od mašín. Každé ráno tam bude majster na pracovisku, bude krátka porada, kde sa povie presne, čo sa stalo, jak to funguje, čo nefunguje. A tí vedúci, ktorí sú v kanceláriách, tam budú každé ráno stáť, vo výrobe budú to počúvať. Všetci tí, čo mali Branka na starosti, dostali predvolanie do centrály Matadoru. A nikto z nich nemal ani potuchy, o čo ide. Netuším, čo si mám o tom myslieť, čo tam bude. Nevieme, s kým sa máme stretnúť. Aj výpoveď nám môžu dať. No. Neviem, niekto príde. Nič tu nebude. Riaditeľ. Ale toto je vážne, veď už. Oh. Čranková Lena. Dobrý deň, práve vítajte u nás. Osobne prvý raz vám podávam ruku. Prvýkrát. A viete, koho som ste tu, v centrále? Netuším. Bol u vás nejaký pracovník, neviem teraz, úradu práce, neviem, ak sa volal. Branko. A do toho vlastne bol, aký to bol človek? Taký jednoduchý človek. Je zručný. Čo som videla, tak aj horší tam robili. Mne osobne sa napríklad nepáčilo, že meškal. A mám také malé prekvapenie pre vás. Viac prekvapená nemôžem byť. Dúfam, že bude ešte možno väčšie prekvapko. Toto poznáte takého chlapa? Ste. Ste boli vy? Branko. Tak čo? Nie. No, poznáte? No jasne. Koks. No teda to by som v živote nepovedala, že ste to boli vy. Nie. Počkajte, musím to rozdýchať, dobre? Koks. Chlapi, prepáčte mi túto kulehu. Ježišmária, tým ale mi to všetko ide do oného, že čo sa tam udialo. Máte kľud. Ale tiež, ja sa stretnem z očí v oči môjmu najväčšiemu šéfovi, to by som nikdy v živote nepovedal. Srdce mi bylo tak, že som myslel, že zinfarktujem, keď som ho zbadal. Lacko, bolo to fajn od teba z tvojej strany, že si mi ukázal veľa vecí, lenže myslím si, že bolo to strašne veľké tempo. Ale však to je moja denná robota, že on to stále takto fakčíme. Ale ďaleko by bolo možno lepšie, keď zaškoluješ nových ľudí, ktorí sem prídu prvýkrát, sú tu. Sice ukázať im veľa vecí, ale urobiť to pomalšie, trpezlivejšie a skôr po jednom. Čiže bolo toho strašne moc informácií naraz a to nemá šancu nikto zvonku len tak ľahko pochopiť. Jasne.
Juraj, ono to bolo s tou Károu síce veľmi veselé pre mňa aj pre teba, ale keby som bol ja na tvojom mieste, by som bol ďaleko prísnejší na zaškolencov. Si predstav, že by tie palety neboli plastové, boli by železné. Mať hore tónu materiálu nad sebou, sa niečo stane a máš problém nie len ty, ale celá firma. Čiže bacha na to, takéto sa nemôže stávať. Ja som sa potom hodne bavil aj s našimi, že akým spôsobom to je u nás podchytené. Sa dúfam ti poďakujem, niektorí kolegovia vo firme, upravíme absolútne motiváciu pre vozičkárov a týchto ďalších vecí. Keby to každý tak ocenil. No, to je isto, to je jedna vec. Paco, ty robíš u nás už 37 rokov. 37, od 18 rokov. Koľko dám ešte takéto ľudí? Týchto, čo už nebudeme môcť za sebou náhradu, keď pôjdeme do dôchodku, tak nás je tam 5. To je práve bola škoda. Lebo ja si myslím, že tak ľudia, ako by mali ostať aj na dôchodkovom veku, školiť tých mladých. Tak ďaká tomu, že som zbral teba, od tohoto roku so spätnou platnosťou všetci, čo odrobia na 30 rokov, dostanú po 500 eur. Ďakujem. Laco, za to, že si správny chlap a robíš tam dlhé roky, sme takto ponáhňal, a u mňa 2000 eur. Ty potrebuješ v rámci rodiny si tieto peniažky užiť dobre. No a keďže ja som bol vychovaný u mojej babky väčšinou a moja mama mala jedno pravidlo, že keď sú dvaja bratia, tak korunka jednému, korunka druhému. Neboj sa, nie na Laco, ale aj ty máš 2000 eur, u mňa tiež. Ďakujem pekne. Si potom mohol nejako ešte toho vína lepšie užiť. No a keďže vidím, že ste dvaja bráchovia ako rodina, tak máte u mňa s rodinami zájazd do Toskánska. Platí? Ďakujeme. Tak ja potom sa vám aj príjem pozrieť. Laco. Dobre, ďakujem pekne ešte raz. Ďakujem. Ostan taký, aký si. Ďakujem, potom mi... Nemôžem to rozdýchať, že z najväčšou... Držím palce. Ale je to normálne, sme ľudia hlavne v prvom rade, nie? To sa nedá takto, ďakujem, že po rokoch niekto sa aj takto ja som odmenil. Do toho kvôli tomu išiel. Ďakujem na to za prácu, Juro. Branko. Ďakujem aj tebe tiež. A ja ďakujem, Branko, všetko. Ďakujem. Ahoj, pekne. Ahoj, čau. Ahoj, čau, ďakujeme, díky. Ďakujeme. Ty kokos. No. 2000 eur. Áno, 2000 eur. Do Toskánska aj s ním, myslím, povedal, že sa tam stretneme. Celýma rodinama, no. A máte to na papieri všetko? Áno, máme, neboj sa. Vôbec som mysli nemal, že niečo takéto sa udeje v mojom živote. Že niekto taký najvyšší si nás ocení. Danka, najprv teda, čo chcem povedať, tak jednak, že som rád, že vás poznal ako osobu. To je fakt super. Ty patríš k tým ľuďom, ktorí myslím si, že sú takéto groh našej firmy. Fakt to klobúk dole, ako to nie je také ľahké. To je akože... V kvalite, keď máš kontrolovať každý kus, to je to. A máš pravdu v tom, že tí noví pracovníci, ktorí sú zvonku, na trhu práce je väčšia suma, teraz sa tam bojuje na okolí, žiaľ Bohu, s tými ďalšími fabrikami tu teda vyššie. Je to nespravodlivé, keď majú tí ľudia starí, menej ako tí noví. Danka, ak som si zisťoval, v minulosti sme ti ponúkali pozíciu majstrovej a si to nezobrala. Ja keď som ťa videl prvýkrát, tak som si myslel, ty si úplne vyšitá majstrová. Máš šancu mať pozíciu, ktorá naozaj znamená možnosti pomôcť sebe aj firme. Prečo nesieš tú majstrovú robí u nás? Lebo s ľuďmi sa veľmi špatno robí. Mohol by byť ten plat aj dvojnásobný. Určite nie. Dobre, ale mám pre teba alternatívu. Ja som o tom hovoril s pani riaditeľkou Murgášovou. Ona potrebuje niekoho do týmu, takého ako ty, že by jej poradil v tom, ako to spraviť. Nie ste po tebe žiadne bonzovanie, nie. Ja len potrebujem ľudí, ktorí chcú toto. Lepšie niečo povedať si. Toto sa mi stáva vybavené, nie kto to robí. Sa urobí na to analýza a ide sa potom. A potom 1, 2, 3, 4, 5, aby to nebolo. Môže byť, no. Danka, tak to divá. Toto je pre teba pamiatka na nás dvoch. To máš Branka, jento. Ako v originále. No. A ja som naozaj myslel, že... Jak sa dá pomôcť nejako tebe? Ja by som ti najprv chcel dať takúto krátkodobú odmenu 1000 eur teraz, nie? Dobre. S tým, že tým 1000 eur by som ti ešte rád venoval taký s manželom taký víkendový pobyt v nejakých kúpeloch podľa tvojho výberu. A ešte, aby to nebolo celé, tak k tomu, aby tam ste mali čas aj na dobré víno, tak ešte 1000 k tomu navýše, dobre? Mne sa toto všetko len zdá, jak v rozprávke. Jo? Tri oriešky pre popolušku. Nie, never to takto. Ja som rád, že som ťa spoznala. Naozaj, ty si jeden z ľudí, ktorí si zaslúžia pozornosť. A vieš, že toto mi nikto nepovedal. Ale nikto. Ani, že ďakujem. To je možné. No, vidíš. Ja som veľmi rád, že som prijal tú ponuku tento program urobiť a spoznať našich ľudí bližšie. Ja som spoznal teba. Že sme trafili jeden na druhý. Tak, ďakujem. Dobre, tam.
Ďakujem. Ďakujem za to, že si a butáka asi ďalej. No, ahoj, a maj sa. Je vlastne vidieť, že mu záleží na tom zamestnancovi. Budem sa snažiť robiť všetko preto, aby som pomohla tej firme ju dostať do lepších kolají. No ahoj, tati, doma si? Áno. Po 30 rokoch pôjdeme na svadobnú cestu. Ale. No, my dvaja, bez detí. No, ono je tam toho veľa v tej firme, čo treba zlepšiť, ale myslím si, že vy ste boli veľmi fajn, ako pre mňa veľmi príjemné prekvapenie. A ty si bol teda úprimný vo viacerých veciach, čo je veľmi dobré. S tým, že si si to pištol pravil sám, to bolo fajn. Dobre, že to vieš, ale princípy sú pravidlá hry a tie platia. Za kvalitu výroby zodpovedá zoraďovač a zoraďovač je na to školený a má kompetencie nastaviť tieto pracovné prostriedky. Čiže to nemôžeš do toho ísť svojvoľne, toto celé musí robiť zoraďovač. Áno, áno. Ale musím povedať, že si ma inšpiroval k nejakým novým veciam, pretože naozaj takéto veci, pokiaľ to vieš urobiť sám, a nie len tí operátori to spravia sami, tak asi spravíme nejaké školenia, zrejme to prehodnotíme, že do akej miery môžeš ty ako operátor tie veci nastaviť a kde potom nastupuje zoraďovač. To môže byť. Ja som si všimol, že ty máš hodné veci a hodné taký inovačný návrh, nápadov. My sa pokúšame už roky, aby ľudia dávali zlepšovacie návrhy. Prečo sa nám to stále nedarí? Lebo sa im to zdá byť zbytočné. A prečo zbytočné? Sú tam ľudia, ktorí majú vysokú školu a neradi príjmu od ľudí z výroby nejaké vylepšenie. Michal, my som veľmi rád ti ponúkol miesto našej komisii pre zlepšováky. Aby si svojim kolegom o tom povedal, viacerí ľudia sa nebáli dať na stôl technické riešenia. Ďalej, vieš to, za čo je vedľa? Ďalekohľad. Sice neviem, že či to je práve ten, ktorý by si ty chcel, ale práve je tvoj. Čože? No, tomu neverím. No a aby sme my s tým spôsobom vás dvoch potešili, tak ja by som vám strašne rád chcel navrhnúť, že by som vám pripravil taký dlhší víkend v Tatrách aj s nejakým vreckovým na dovolenku. Toto berte od firmy ako dar, aby ste boli takí, akí ste ďalej. A do roka ešte jedno malinké nejaké, aby ste to rozmnožili do našu rodinu Matadráko. Prijímate? No jasne. Okay? Dobre, takže dáme na tú ruku. Ďakujem. Takže Marianka, ešte raz ďakujem pekne na všetko. Prajem veľa zdravia. Ďakujem. Michal, a tebe hlavne hovorím veľa úspechov. A drž sa takto v tej komisii. Dúfam, že ma nesklameš v tomto. A naozaj dáš to na stôl tak, ako to je. To bude vec. Ja sa zbláznim. Pájdeme do Tatier. Alenka, ja ti ďakujem za tie informácie, čo si povedala. Ono, mne to dalo veľa nápadov, ako ďalej možno veci zlepšovať. Ale mi sa nezdá, že by to bolo až také zlé, ako si to povedala. A si predstav, že príde nový človek z ulice a tak tomu to dosi vysype všetky zlé informácie, tak sa otočí a ide preč. Tieto veci sa majú riešiť s tvojim nadriadeným priamo a to si myslím, to si asi mala robiť. Bolo toho moc. Ale na druhej strane musím povedať, že ľudia ako ty, mne to dalo strašne veľa, si vysoko vážim. Ver mi, že som sa vrátil naspäť ja do mojej mladosti, ja som makal tiež na 3 smeny kedysi. Tak toto má roko na pamiatku na náš spoločný výkon, ktorý bol tedy. Ďakujem. Ja by som možno urobil jednu vec, že by som, ak sa dá, ti prispel na tvoj domček sumou 2000 eur. Ja si vyčítam sám, že som nebol skôr, pretože som ti nemohol skôr pomôcť. Ďakujem. Ja vybavím ti na najlepšej očnej klinike, aby ťa pozreli riadne, čo to môže byť, lebo ty si ešte mladé dievča, poviem to tak, aby si si mohla užiť aj možno tie kvety bez okuliarov a tieto pekné veci. Na zahradku nejaké zvieratka, myslím psíka si mala, psíkov si jedného mala. Jedného mám. Ja mám jedného psíka doma, uvažujem, že dám ešte jedného k tomu. A ja som rozmýšľala. Lebo dvom psíkom je niekedy veselšie ako jednému. A možno ešte máme takýto maličkosť pre teba, neviem ako to zoberieš, ale ber to ako tak, že možno by to mohlo byť pre teba zaujímavé, aby si mala trošku ten život taký oživenejší a veselší. Som si myslel, že by ti takýto malý havinko ešte doma potom pasoval. Ježiš, mám zložere. Ježiš, aké krásne, ale môjho zložere, on je žiadlivý. Nezožere, starší, mladší mu neublíži. Teraz ani na nočnú nebude môcť ísť. No a ešte to by sme povedať, že vybavili sme ti, že nemusíš ísť, ak si bola vená dneska. Nemusím. Tak sa radšej venuj
Daj mu prírastku. Ďakujem, Ježiš, takže to je aký pekný darček. Ďakujem pekne, ahoj. Ďakujem. Prajem veľa zdravia. Aj s týmto malým fešákom, hej? Vôbec som nečakala takéto prekvapenie. Ešte nikdy nikto pre mňa také niečo nespravila. Neviem, či to dneska aj predýcham. Všade panujú nejaké emócie, niekto vyjadruje svoje pocity, častejšie, hlasnejšie, niekto menej, niekto celý sebe dusí. Ja som čakal viacej, musím povedať, som čakal viacej kritiky na pracovníkov firmy, na celú firmu a musím povedať, že väčšina tých pracovníkov sú naozaj lojálni ľudia, ktorí majú záujem, chcú a sú nahnevaní vtedy, keď im niekto bráni urobiť výkon a zarobiť svoje peniaze. A to je základ.